30 caninhas. No počkaj, počkaj, tam je ešte ďalší stup. Tak ďalko ja ho mám. Musím sa otočiť, ale duchom krčka. Práve sa zabíde. Takto sa ide. Ty si horolezec zadi. No horolezci ešte kde skákať? Vy ste skákať na kolesci. Takto sa ide správne. Za tým stromom, preto som to hovorila, lebo som ťa nevidela. Čo si obrla, nepočula si? Ideme natrénovať, oné. Čoho? Spoločnú sieť. Hovorím, že už je 5 minút. Sa ide Marina. Ešte sme zále dali dúre. Majko, strašie. Hej, niekto je zahustí. Tak je to rozústé, tak mu. Ježiš, ty mu. Čo? A svojom ruchu, Zaspievame po kalíšku, po kalíšku.